Koniec roka, čas bilancovania a myslím, že v nasledujúcich 20 minútach potešíme hlavne plochodrážnikov, pretože dnešná téma a môj host je predseda Speedway klubu Maťo Búry. Takže vítajú nás v televízii opätovne. Ďakujem. No a tradične teda, ako vyzeral tento rok 2022 z vášho pohľadu? Tak rok 2022 vyzeral už tak trošku normálnejšie než tie predošlé 2 roky. Ešte to samozrejme nebolo tak úplne naplno, ako by sme chceli, ale podarili sa nejaké veci, podarilo sa dokonca aj zorganizovať preteky, aj keď počasie bolo veľakrát proti. Podarili sa nám akcie už pred sezónou, či to už bol nábor mladých talentov, alebo to bolo jarné sústredenie na našej dráhe, potom neskôr teda preteky, ligové súťaže, či už doma alebo v zahraničí. V podstate ja hodnotím sezónu kladne, myslím, že to bola taká trošku rozbehová sezóna po tých kritických 2 rokoch, aj keď zase samozrejme tá celoslovenská, teda celosvetová situácia, ktorá momentálne je, nie je veľmi naklonená na takéto akcie, ale túto sezónu sme ešte nejakým spôsobom dali a myslím, že aj tak pozitívne dobre zakončili. Čo ty myslíš, že dobre zakončili, že ste si spravili na konci party a bolo za čo, hej? Tak party nie, ale myslím, že tie posledné preteky boli veľmi vydarené, aj počasie bolo krásne. Dodnes sa kochám fotkami z tých pretekov, kedy tam krásne slniečko svietilo, lebo aby som teda povedal tým, ktorí nevedia, o čo ide, tak my sme začali sezónu až koncom mája, lebo bali sme sa, že aká bude ešte tá protipandemická nejaké opatrenia, situácia. Takže sme začali až na konci mája pretekmi Macec Cup, to sú také medzinárodné preteky, taká séria pretekov a vlastne darilo sa nášmu pretekárovi Jakubovi Válkovičovi, ktorý tam skončil tretí, dokonca siahal na druhé miesto, ale tak skončil tretí. Aj celkovo preteky fajn dopadli. Bola to taká generálna skúška pred majstrovstvami sveta, kvalifikáciou do Grand Prix, tu sme mali 11. júna. Čo sa týka tej kvalifikácie, tak si myslím, že tiež celkom dobre všetko skončilo. Podaril sa teda aj priamy televízny prenos. Štartoval Maťo Vaculík, ktorý teda rok predtým bol bohužiaľ zranený. Takže štartoval Maťo Vaculík, dokonca vyhral preteky. Takže ja si myslím, že všetko bolo super. Mali sme tu kvalitných jazdcov z celého sveta, mali sme dobrú návštevnosť. Akurát dve veci, čo tam nám veľmi nevyšli. Bol trošku nešťastný termín, lebo nám dali rovnaký termín ako preteky, ktoré boli také isté v Maďarsku. A to nám zobralo dosť divák, lebo z Maďarska nám chodí pár stovák fanúšikov. No a druhá vec, čo nám teda sa nepáčila, bolo, že sme tu nemali poľských pretekárov. Čiže Poliaci to je záruka kvality, vyššej kvality. No bohužiaľ, do budúcna musíme nad tým trošku popracovať, lebo čo sa týka svetovej plochy dráhy FIM, tak tam v komisii nemáme svojho človeka, respektíve najbližší nám je Petr Moravec z Čiech. No a jednoducho nevieme to nejako ovplyvniť veľmi. Akurát dobre to je, že vo FIM Europe, čo sú majstrovstvá Európy, tak tam máme svojho člena komisie, to je Jakub Zliechovec, náš podpredseda klubu. No a tam to teda aspoň ovplyvniť vieme, tam si vieme aj termín určiť, vieme zalobovať alebo zabojovať o to, aby sme mali pestrejšiu štartovku a tak ďalej. Takže to boli také dve veci, ale to ja si myslím, že to fanúšikovia až tak nevnímali, to my ako organizátori k tomu, aby to bolo také perfektné. No a, takže ja si myslím, že boli pekné preteky, súboje, dráha bola perfektná, počasie a tak. No už potom prišlo leto, mimoriadne suché leto a pršalo dvakrát v lete a dvakrát cez naše preteky. Takže keď o 10 rokov takto bude chcieť zistiť, že kedy tu pršalo, tak si pozrie kalendár našich pretekov. Aj v júli, aj v auguste vždy na naše preteky pršalo. No v júli sme mali mať dve podujatia. Sobotné majstrovstvá Európy juniorov semifinále a nedeľu to mali byť medzinárodné majstrovstvá Slovenska.
Odjazdili sa iba tie prvé, aj tam v podstate nám pršalo, ja už neviem presne, možno 8 hodín pršalo v kuse. Našťastie my sme tú dráhu pripravili takú tvrdú, my sme boli na to pripravení, lebo počasie, predpovede počasia tak aj hovorili. Takže my sme ju riadne ubili, urobili sme s nej betón a to boli fakt ako prekvapení aj samotní jazdci, aj teda žíry pretekov, to je vedenie pretekov, že keď oni videli, že ten dáž tu prší, neviem, tých 8 hodín, hej, tak to každý hovoril, no to sa nepôjde, to sa nepôjde. Ale tej dráhe nič nebolo, hej, že tam sa podarila rekonštrukcia dráhy, ktorá prebehla asi už zo 6 rokov, zo 7 dozadu. Odvodnenie, o ktoré sa my vlastne stále staráme, stále to premývame, čistíme, takže to úplne 100% funguje a do hodiny, ja jak skončil dážď, tak sme tú dráhu pripravili a aj vďaka možno 20 chalanom, ktorí zobrali metly a išli sme tie kaluže zametať, takže do hodiny sme mohli jazdiť. No už horšie bolo na druhý deň, my sme tú dráhu robili do noci, sme ju valcovali, aby bola tvrdá a tvrdá. Tej dráhe tiež neublížil ten dážď, aj keď to bol teda, myslím, že 12 hodinový dážď, tam už celú noc pršalo a potom ešte aj cez deň. No len sme čakali, kedy prestane, lebo plocha dráha sa nemôže jazdiť, keď prší. No bohužiaľ neprestalo do večera, pršalo, tak sme museli tie preteky odpískať, čo ma veľmi, veľmi mrzí, lebo sme mali takú dobrú štartovnú listinu a bolo by to určite perfektne vyrovnané, len bohužiaľ, ako, no a to už... Nezrušili ste ich úplne, preložili ste ich, no ale tak predpokladám, len... štartovka už teda nebola taká, ako by bola. No a to hovoríme o hodne tisícoch eur, ktoré sme na tom stratili. Čiže v podstate to nás akože dosť tak veľmi mrzelo a to vlastne ovplyvnilo aj to, že keď už bol ten náhradný termín, tak sme to nerobili ako samostatné preteky, lebo jednoducho sme tiež nejak limitovaní finančne. No a potom vlastne tie v auguste preteky, tam nám zase pršalo, ale našťastie to bol pohár priateľstva, sa nám to podarilo odjazdiť, podarilo sa nám tú dráhu zase takú dobrú pripraviť. No a tam sme zaznamenali taký úspech po veľa, veľa rokoch, že sme ten pohár priateľstva vyhrali. Takže prvýkrát od roku 2015, tuším, alebo 16, ostal u nás ten pohár, tá putovná trofej. Takže to sme veľmi radi, že sa podarilo. Aj zásluhou teda znova spomeniem Jakuba Valkoviča. No potom v podstate sme mali termín v októbri, začiatkom októbra, to mala byť prvá liga. No a tam sme spojili aj tie medzinárodné majstrovstvá Slovenska, aby sme mali tento rok slovenského šampióna. No a čo nás teší, štartoval tam Maťo Vaculík a čo nás ešte viac teší, tak štartoval po veľkom úspechu, víťazstve v Grand Prix poslednej, ktorú odjazdili v sezóne v Toruni. No a vlastne prišlo veľmi veľa divákov, počasie vyšlo perfektné. Na takéto preteky posledné v sezóne chodí fakt do 500 ľudí, hej. Že to už väčšinou aj počasie, aj jedno s druhým už na konci sezóny. Teraz sme mali vyše 2000 ľudí, hej. Čiže sme boli sami akože prekvapení, že fu. Tak sme rýchlo ešte organizovali autogramiádu s Maťom Vaculíkom, bol tam aj Honza Kviech, vlastne vicemajster sveta juniorov aktuálny, takže veľmi veľa ľudí prišlo aj na tú autogramiádu, tak sme radi, že takýmito úspešnými pretekmi sme zakončili sezónu, keď už to leto nám neprijalo, keď sme vlastne organizovali tréningy tak, že čakalo sa až do dňa, kedy mal byť tréning, či vôbec bude voda v potoku natoľko, aby sme ju dokázali natiahnuť do cisterny, lebo už jednoducho tak bolo sucho, že aj v okolitých krajinách mali sme napríklad trénovať v Čechách, v Březolupoch a tiež 2 dní predtým nám volali, nemáme vodu v potoku, nemôžeme polievať dráhu, nemôže sa trénovať. Takže čo sa týka pretekov, tak takto sme dopadli. No a čo sa týka ďalšej činnosti, už som spomenul, na začiatku sme urobili v marci taký nábor do Speedway Academy.
Podarilo sa nám získať peniaze zo Svetovej motocyklovej federácie a z našej Slovenskej motocyklovej federácie. No a v podstate ešte aj vďaka našim sponzorom stadialto zo Žarnovice sa nám podarilo zrekonštruovať priestory niekdajšej garáže, ktoré teda dostali perfektné vybavenie a zázemie, kde teda teraz momentálne máme, aj celú sezónu sme mali motorky a všetko, čo k tomu patrí. Čiže chalani, títo mladí začiatočníci si neberú motorky so sebou domov, ale pracujú v klube, a tak ako to bolo v minulosti, ako to bolo v 80-tych, 70-tych rokoch, tak sme sa to snažili tak urobiť. Samozrejme pod dohľadom trénera, respektíve trénerov. To tiež musím spomenúť, že vlastne dlhoročný tréner Janči Daniel mal v tejto sezóne dvoch pomocníkov, Patrika Búriho a Krištofa Capa, ktorý vlastne dlhodobo spolupracuje v našom klube, aj keď teda pochádza z Poľska. No a vlastne oni sa venovali tejto Speedway Academy chalanom, motorkám, opravovali, všetko vymieniali, čo bolo treba, zháňali. Tréner zase viedol tréning na dráhe, takže úplne super to fungovalo. V tejto sezóne sme zorganizovali 48 tréningov, čo je teda najviac za tých 12 rokov, čo sme na plochej dráhe. Takže 48 tréningov, keď si to rozrátaš, tak pre plochodrážnikov je to hodne. No a samozrejme k tomu sme museli mať aj všetku tú veškerú techniku, ľudí, ktorí to zabezpečovali, polievali dráhu, upravovali dráhu, takže na prvom mieste veľká vďaka trénerovi a teda týmto ďalším chalanom, ale plus musím spomenúť aj Feriho Štefloviča a Janči Ochmov, ktorí sa starali o dráhu, o techniku, takže dalo nám to teda poriadne zabrať, no ale našťastie podarilo sa všetko. A fakt minimum tréningov sme odvolali, že by bol nejaký problém, keď, ja neviem, nemal kto. Lebo musím povedať, že všetci to robíme popri práci, takže nemáme zamestnaného človeka, ktorý by mal toto na starosti. A to ešte poviem, že tréner v podstate toto všetko zvláda a bez nároku na člen jediné euro za tých 12 rokov, čo sme ako klub klubom, nikdy neprišiel a nepýtal, že dajte mi niečo za to, hej. Takže veľká poklona. Dobre, ako to máte s kádrom v podstate? Koľko je tam teraz tých jazdcov, takých tých, nazvem ich starých, ale v podstate nie vekom, ale služobne, a koľko je tam teda tých mladých? Tak momentálne máme 5 licencovaných jazdcov, tak v prvom rade je to Maťo Vaculík, ktorý teda je svetová špička. Jemu teda našťastie sa nemusíme starať o techniku. Myslím, že je to opačne, že občas on vám niečo posunie. Lebo jeho rozpočet a náš rozpočet sú diametrálne odlišné. Takže áno, pomáha nám a pomáha nám aj počas sezóny. Vždy, keď niečo potrebujeme, vždy sa môžem na neho obrátiť, zatelefonujem mu, pomôže nám, či už aj materiálne, aj nejakými radami, kontaktami a tak ďalej. Takže Maťo Vaculík, to je super. My zase sa mu staráme o také trošku promo, lebo fanúškovia si to ani tak niekedy neuvedomujú, keď ho vidia tak často v televízii v jednej, druhej, tretej, štvrtej, piatej. Ale mnohokrát je to za tým, že vlastne či nejaký úspech alebo niečo sa stane, hej, že čo aj, vyhral Grand Prix, ešte hneď v tej minúte, 5 minútach kontaktujeme televízie a podávame informáciu o tej správe, lebo tak máme tu aj tlačové agentúry, lenže to sú také dvojriadkové informácie. Hej. A vlastne toto hlavne teda môj brat sa stará o komunikáciu s televíziami a vďaka tomu ten Maťo je v tej televízii často. Hej. Takže to tiež nie je také automatické, že by oni čakali, hej, že ideme za ním. Jednoducho dávame im tie informácie. Povedať, že plochá dráha zrovna nie je šport tak. Na Slovensku, hej, nie sme Poliaci. My sme sa dozvedeli, že vlastne nie, že plochá dráha, ale celý motocyklový šport na Slovensku, čiže aj enduro, motocross, cestné, sú menej populárne ako baseball na Slovensku. Sme sa dozvedeli teraz a na základe toho naša federácia dostane menej peniazy než v lani, lebo sa meria, neviem akým spôsobom, popularita športu. Takže baseball na Slovensku je známejší než teda celý motocyklový šport, tak zaujímavé. A podľa toho je aj teda tým pádom asi záujem tých médií.
No, ale nerozumiem tomu, lebo ja v médiách vidím častejšie toho Vaculíka ako našich bejsbolistov, ak teda sú nejakí, neviem. Ale teda, no, neviem na základe čoho. No a potom samozrejme Jakub Valkovič, tento rok sa mu podarilo trošku presadiť aj v Poľsku. Jazdil tam takú súťaž, že U24 Extraliga. Čiže každý tím, ktorý jazdil Extraligu, mal ešte taký kvázi ako juniorský, mládežnícky tím a jemu sa podarilo presadiť v Lubline, čo Lublin sa nakoniec stal aj majstrom Polska v tej veľkej Extralige. To bolo tiež zaujímavé, lebo sa stretli vo finále s Gorzovom, za ktorý jazdí Maťo, a Lublin, s ktorým máme my vlastne taký blízky vzťah, Žarnovica a Lublin, lebo aj na začiatku sezóny vlastne boli u nás na sústredení, takže nevedeli sme, komu fandiť. Ale tak môžeme povedať, že v každom prípade by vyhrali naši, tak vyhral to Lublin. Takže tento Jakub, no a jemu sa zadarilo, najmä aj na pretekoch u nás v Žarnovici, to bolo teda to víťazstvo pohári priateľstva, to tretie miesto Macec Cupe. No a potom v podstate máme ešte troch chalanov, ktorí to ale robia, tak by som povedal, popri práci, popri škole, že jednoducho sú limitovaní týmito možnosťami. A to je mladý teda Juraj Šuška, ktorého dosť akože limitovalo aj zranenie po páde v Žarnovici. No a potom aj zdravotné problémy jeho otca, takže nemohol chodiť na preteky. Niečo odjazdil, niečo teda nie. No potom je to Rasťo Cíferský, ktorý to túto sezónu zobral tak zostra, no len bohužiaľ v auguste si zlomil kľúčnú kosť v Kršku, v Slovinsku, počas prvej ligy, čo sme tam išli. A to dosť komplikovanie, neviem teraz rýchlo, či to bola štvornásobná fraktúra kľúčnej kosti, operovali mu to, ale nebolo to dobre, takže do konca sezóny ostal stáť. No a ďalším do partie bol Adam Čarada, ktorý sa po 6 rokoch, myslím, vrátil na ovály a odjazdil niekoľko pretekov a myslím, že mu to išlo celkom dobre na to, že toľké roky nejazdil. Trénoval celú sezónu a teda od toho augusta už jazdil aj niekoľko pretekov. No, na začiatku sezóny to ešte skúšal aj môj brat Paťo. No ale potom on ho povedal, teda radšej sa začal venovať mladým a akože tej výchove a tréningom, lebo je to dosť také náročné vrátiť sa po ťažkom zranení. Zlé je vrátiť sa po zranení, ale horšie je vrátiť sa po ťažkom zranení. No a on teda to ťažké zranenie mal v Rakúsku v roku teda 2018, keď si zlomil obidva členky, jedna teda otvorená fraktúra, potom ruka, ťažký otras mozgu, takže tréner Janči Daniel z tých 48 pretekov, 40 teda tréningov, 46 viedol a je to dosť záber na hocikoho, hej, nie na človeka už teda aj v jeho veku, takže dúfam, že bude trénovať ešte dlhé roky, ale verím, že teda aj s týmito mladšími. Takže tak. Dobre, no viem, že nad vami, myslím teda ako nad klubom, visí strašiak v podobe mantinel, teda nafukovačiek. Pre divákov treba povedať, že je to záležitosť niekoľkých desiatok tisíc, neviem, či 60 tisíc. Takže a tie vaše, ktoré musíte mať, máte vám, no ako to nazvať, končím, záruka. No, vysvetlí to, no. To je najhoršie, že my nemôžeme ani po záruke jazdiť, hej, že keď si kúpiš, ja neviem, jogurt po záruke, tak ešte na druhý deň si ho môžeš dať. Ale s mantinelmi nemôžeš vymýšľať. Je to bezpečnostný prvok a netreba tam nič podceňovať. Na druhú stranu je to škoda, lebo ja si myslím, že životnosť takýchto mantinelov by kľudne mohla byť 10 a viac rokov. Bohužiaľ, možno je to aj tak trošku biznis zo strany Svetovej motocyklovej federácie, že životnosť mantinelov je 5 rokov a môžu ti to predĺžiť maximálne ešte tak o rok. Nám to už predĺžili, v lani sme mali takú veľkú inšpekciu dráhy a všetkého okolo toho. Bol teda ten šéf tých inšpektorov z Anglicka prišiel. Takže tam nám to všetko prešlo a dokonca nám teda predĺžil tú životnosť, že ešte v sezóne 2023 môžeme používať. Potom nám teda končia a my už tento rok sme sa začali o to trošku zaujímať a budúcu sezónu už teda ich budeme musieť aj kúpiť. A preto sme rozbehli veľa teda
alebo teda sledujeme veľa možností, ako to zafinancovať, lebo 60 000 eur z vrecka nevytiahneme. Akurát tak možno na spolufinancovanie pár tisíc eur, ale nie 60. A ani teda takých sponzorov tu nemáme. No, tak takže, ako to idete riešiť? No, riešiť je tak, že my môžeme žiadať o tú dotáciu, či to je už z Fondu na podporu športu alebo z VUCčky, môžeme žiadať, ale iba v tom prípade, keď sme buď vlastníkmi, alebo máme dlhodobý prenájom. No a dráhy. Dráhy. Tých mantinelov v podstate, hej? Dráhy, lebo to je súčasť dráhy, mantinely. No a preto sme teda sa dohodli s mestom tu v Žarnovici, že nám dajú do prenájmu, ale len teda dráhu, aj teda s mantinelmi, príslušenstvom. No a na 6 rokov je to len čisto z toho dôvodu, aby sme mohli žiadať my. Z týchto projektov. Áno, aby sme mohli žiadať my tieto projekty a aby sme mohli tú rekonštrukciu, teda nákup nových mantinelov realizovať. Takže iný dôvod tam nie je. Takže toto, no. Tak dúfame, že to dopadne, teda musí to dopadnúť, lebo fakt dnes už nafukovacie mantinely sú povinné vo všetkých krajinách, kde sa jazdí plochá dráha a teda aj ich životnosť sa kontroluje, takže by sme stratili licenciu dráhy a nie, že majstrovstvá sveta Európy, ale tu by sa nemohlo nič jazdiť, nič medzinárodné, no a národné 16 pretekárov nemáme na národné preteky, takže tak. Takže to musíte, dobre, takže aspoň máte to premyslené, že ako to idete riešiť, teda dúfam, že sa to teda aj podarí takýmto štýlom a takýmto smerom. Tak myslím, že sme zbilancovali rok, tento rok teda minulý, ale pozrime sa ešte v krátkosti, čo vás, respektíve fanúšikov, čaká, na čo sa môžu tešiť v tom roku budúcom. Čo pripravuje Speedway Club? No, ešte by sme to nemali nejak prezrádzať, lebo v podstate všetko tak je... To, čo môžete prezradiť, tak prezrádzte, budú nejaké preteky. Preteky ich plánujeme, áno, aj tréningy. Tak fajn, ale... tak ďakujem. No, čo sa týka tej budúcej sezóny, tak vlastne my sme to tak nejak rozbehli už pred koronou, keď sa to tak datuje, že sme robili aj majstrovstvá sveta a majstrovstvá Európy v jednej sezóne a chceme v tom pokračovať. Aj v tejto sezóne, ktorá sa skončila, sme to tak urobili a chceme to urobiť aj nasledujúcej. Máme priklepnuté preteky majstrovstiev sveta, kvalifikáciu do Grand Prix a máme priklepnuté a majstrovstvá Európy juniorov v semifinále. Termíny ešte, teda máme už aj termíny, ale tie radšej teda ešte nebudem spomínať, lebo musíme čakať na zverejnenie kalendára týmito organizáciami, federáciami, takže tu my nemôžeme. No a chceme už začať sezónu normálne, to znamená začiatkom apríla, tak ako sme predtým vždy jazdievali. Chceme ju začať medzinárodnými majstrovstvami Slovenska. Tam s termínom tiež ešte čakáme, lebo chceme to urobiť tak, aby tam mohol Maťo štartovať. No a on zase závislý od Poľska, takže čakáme, kedy zverejnia Poliaci kalendár. Na základe toho si my urobíme už teda. No a potom samozrejme chceme jazdiť v ligových súťažiach. Je to teda tá prvá liga, ktorej sa, to som aj zabudol spomenúť, v lani sa nám podarilo pekné tretie miesto tam obsadiť, čo sme boli veľmi radi. No a chceme jazdiť pohár priateľstva, no a uvidíme, no ešte, že čo. No a ešte, čo som skoro zabudol, také najdôležitejšie, budúci rok máme 70 rokov plochej dráhy v Žarnovici, od roku 1953. Takže sa chystajú veľké oslavy. Takže áno, chystáme aj nejaké tie oslavy, aké veľké budú, to uvidíme podľa situácie a podľa počasia. Ale niečo vymýšľame aj s pánom Treščákom, žarnovickým kronikárom, že by sa nejaká taká udalosť urobila. Nechcem teda ešte prezrádzať čo, lebo ešte sme to tak predbežne len preberali. No a potom samozrejme chceme urobiť aj jedno také väčšie podujatie mimo tých majstrovstiev sveta, čo sa týka 70 rokov plochej dráhy, ale to tiež ešte nechcem predbiehať, lebo uvidíme, ako bude poľský kalendár, ako sa bude dať Maťovi štartovať. Máme s ním sedieť až tento týždeň v podstate spolu a tam by sme to mohli doľadiť, takže nechcem to predbiehať. Takže 5-6 pretekov 100% a si myslím, že minimálne
4 budú takej vysokej kvality, takže diváci sa, fanúšikovia sa majú na čo tešiť, tak, lebo v podstate v tej nasledujúcej sezóne chceme trošku zapracovať, už tam máme jedného chalana, ktorý by mohol jazdiť od začiatku sezóny, takže uvidíme, ako mu to pôjde. Máme ďalších troch 13-ročných, z ktorých jedna je dievčina, ktorým to ide dobre na 125-ke, teda ten jeden už jazdí aj na 500-ke. No a tých by sme chceli na tých menších motorkách, aby už aj súťažili v Čechách. Takže uvidíme, ako sa rozbehnú, lebo my keď sme ten nábor robili v marci, tak sa nám prihlásil, teraz neviem, možno 15 detí sa nám prihlásilo aj na mechaniku, aj na jazdcov, ale to sezóna prechádzala, tak tí končili, tí prichádzali, hej, že a teraz sa nám tak vyprofilovalo takéto pevné jadro, alebo tvrdé jadro, hej, a máme tam momentálne 5-6 takých tých jazdcov, začiatočníkov, ktorí to teda myslia vážne, hej, takže to sme radi. A plus teda hovorím, jedni prídu, skončia, začnú, tak sa to tak obmienia, aj tí mechanici tiež, takže počas sezóny možno sme mali 10-12 takých, čo skúšali na motorke, hej, plus ďalších 12-15 mechanikov, sa tak vymenilo. Lebo ono v podstate je to náročný šport a my dávame dosť veľké nároky na týchto začiatočníkov. Lebo nie je to, že zašportujem si a prídem, neprídem, ale musia tomu fakt obetovať kopec času, takže aj to. Takže, a s tým plánujeme aj do tejto nasledujúcej sezóny ísť. Tak fajn, tak nech sa vám vydaria plány, tešíme sa na budúci rok, aj teda na to výročie a čo teda pripravujete to prekvapenie a pre túto chvíľu aj za fanúšikov ďakujem za tieto informácie. A ja ďakujem.